Dobré ráno. A moje dieťa? Je v poriadku. Počas operácie nastala len mierna komplikácia, ale našim skvelým chirurgom sa podarilo dať všetko do poriadku. Ďaká Bohu. Stanka moja. Haló. Strašne som sa o teba bál. Strašne. To nič. Pani doktorka povedala, že všetko dobre dopadlo. To je skvelé. Stanka, premýšľal som nad tým celý čas, čo ťa operovali. Musím sa ťa to spýtať. Čo? Vezmeš si ma? Karol, samozrejme, že si ťa vezmem. Naozaj? Áno. Tak to sú potom skvelé správy. Karolko, tým sa skvelé správy neskončili. Budeme mať bábätko. Prosím? Áno, som tehotná. Si si ma podviedla. Nie, nepodviedla, prisahám. Vieš, komu prisahaj? Ja nemôžem mať deti. Karol, láska. Žiadna láska. Nie som tu kvôli tebe, ale asi by ma porazilo, keby som sa nedozvedel pravdu, s kým to bola. Tak s kým? Prosím vás, spokojnejšie. Pacientka je po náročnej operácii. Nemali by ste ju rozrušovať. S mojim ex-manželom. Ale len raz. Pekne. Oklamal ma. Povedal, že môžeme byť zase spolu. A my sme boli vtedy pohádaní kvôli tvojej sestre, pamätáš? A to ťa mám teraz hádam aj ľutovať, hej? Keď si sa s ním vyspala. Prišiel, lebo sa dozvedel, že som zadaná. Tak mi nasľuboval všetko možné. A ty si mu uverila. Nie sa čo čudovať, ja som uveril taktiež tebe, že ma máš rada. Ale ja ťa ľúbim. Tak by si sa nevyspala s iným. Ale dobre, tak. Aspoň som na to prišiel. Ty si ma oklamal. Neoklamal. Len som ti nepovedal dobre, celú pravdu. Pane, pane, stačilo, stačilo. Presne tak, stačilo. Je koniec, ty a ja. Je koniec. Nechcela som to takto, pani doktorka. May think you fall just too